Jazda s motorovým vozidlom pod vplyvom alkoholu patrí k najnebezpečnejším porušeniam pravidiel cestnej premávky. Dopravné nehody, pri ktorých je jednou z príčin alkohol, majú spravidla najťažšie následky na životoch, zdraví alebo na majetku. Alkohol je naším spoločníkom pri rôznych príležitostiach, rovnako ako automobil. Spoločné používanie sa však vylučuje. V opačnom prípade sa končí pri najmenšom nepríjemne. Napríklad oslava s priateľmi takmer vždy znamená dlhšie popíjanie, aj keď na druhý deň ráno čakajú viacerých účastníkov oslavy práve vodičské povinnosti. Vypitý alkohol ešte stále pôsobí, no vodič riskuje a sadá si za volant motorového vozidla. Niekedy ho zastavia príslušníci verejnej bezpečnosti, inokedy náraz do iného vozidla, alebo múr, stĺp a podobne. Pri každom zistení alkoholu nasleduje zadržanie vodičského preukazu, prípadne jeho odňatie pre stratu spoľahlivosti na vedenie motorových vozidiel. A bez tejto ružovej knižky vodič nemôže beztrestne sadnúť za volant. Stále sa však nájdu jednotlivci, pre ktorých ani toto opatrenie nie je dostatočnou výstrahou a poučením. A opäť sadajú za volant s alkoholom v krvi a bez vodičského preukazu. A tak nebezpečnosť konania nezodpovedného vodiča stúpne. Nedávno príslušníci verejnej bezpečnosti v Bratislave zistili zaujímavý prípad. Muž, individuálne vykonávajúci vodičský výcvik svojej známej, pozval ju do baru, kde spoločne vypili po poháriku alkoholu. A potom pokračovali ďalej vo výcviku. To už nie je nezodpovednosť, ale hazard. Alkohol dokáže potlačiť zábrany i rodičovské city natoľko, že opitý otec dokáže sadnúť do motorového vozidla, zobrať doň svoje malé deti a napriek tomu, že nie je držiteľom vodičského oprávnenia, vydať sa na cestu. Alebo otec za volantom pod vplyvom alkoholu ukazuje svojim deťom, žiakom, ako sa uteká pred zodpovednosťou v podobe prenasledujúceho vozidla verejnej bezpečnosti. Dokonca sa toto vozidlo snaží vytlačiť z vozovky. Nezodpovední jednotlivci, ktorí bez zábran sadajú za volant s alkoholom v krvi, však nenechávajú ľahostajnými statočných občanov, ktorí vedia, koľko zla a bolesti môže takýto nezodpovedný človek za volantom spôsobiť. Čoraz viac je občanov, ktorí upozorňujú príslušníkov verejnej bezpečnosti na opitých vodičov.